Od dnešného dňa nastali zmeny vo vlakovej doprave na Zemplíne. Železničná spoločnosť Slovensko pokračuje s modernizáciou a elektrifikáciou železničnej trate. Ide vôbec o najväčšiu modernizáciu železničnej infraštruktúry na východe. Pre mnohých cestujúcich bolo dnešné cestovanie chaosom. Kým doteraz cestujúci z vlaku na autobus a opačne prestupovali v Michalovciach, po novom sa tak deje už v Bánovciach nad Ondavou. Náhradné autobusy budú jazdiť na úsekoch Bánovce nad Ondavou Humenné Stakčín, Bánovce nad Ondavou Humenné Medzlaborce Mesto a Nižný Hrabovec Humenné. Mnohých však táto zmena zaskočila. Ja pochádzam zo Stráského, akorát idem z Košic, ako je to dosť na hlavu. Je to dosť zle vyriešené, majú v tom chaos. Ideme z Bardejova a už sme prestupovali z Prešovky, tak sme išli Výluka, teraz zase do Michalovec Výluka. Mám 23 detí tu, tak som veľmi rád z toho. Nadšený som priam. Cestujem do Košic ako študent a znamená to pre mňa iba skorší odchod z domu. Nevieme, že čo a jak sa tu robí, nevieme. Informácie o zavedení náhradnej autobusovej dopravy boli zverejnené na všetkých komunikačných kanáloch mesta, a to v dostatočnom predstihu. Práce na elektrifikácii začali minulý rok v septembri. Termín ukončenia prác je podľa železničnej spoločnosti Slovensko naplánovaný na koniec novembra budúceho roka. Elektrifikácia trate bude stať viac ako 216 miliónov eur. Lucia Benetínová, Slovenská televízia.